Takže ahojte ľudia, dneska zdravím u hrania a furt hovorím takým hrozným hlasom. Ja sa musím dneska naučiť hovoriť na YouTube, lebo hej, som poprvé také dlhé videjka. Po druhé, ja som toho natešený, ale neviem rozprávať. Fakt, neviem rozprávať. Dáme dneska Roblox, keďže minulé sme ho nedali, takže sa musím... sem, hej? Takže ideme hrať Roblox. Ja vám tu spravím, čo človek bude držať, tak aby ste videli morotlu. Ako sáme. A uvidíme, ako sa mi to zatiaľ podarilo. Keďže budete počuť nejaké šramotenie, tak keď budete počuť nejaké šramotenie, tak to je staty. No, takže vidíte, máme tu Roblox. Dúfam, že to vidíte veľmi dobre. Tak ste na knihách a na ovládači od PSK, takže. A čo si dáme? Ja neviem, dáme... Dobre, chcem niečo dobre a máme dneska 4 minúty videjko. Vidíte, jeho... A to ne, tak... Hej, ty nebudeš v mojom videu. Takto. Dobre. Nedovolím nikomu, aby bol v mojom videu. Takže vidíte, hráme gameplay Robloxu. A ježiš, to je Pennywise, čo to je? Čo je za chumuháča? A my vysvetlíte. Čo toto je za chumuháča? A som dead. A som dead. Čakám. No, ja chcem SCPčko. Ja chcem SCP. Ja chcem SCP. Prosím, SCP. To čo je? Áno, SCPčko, joj. No, a kde je SCP, au. Jo, aha, takže takto, keď budeme gany, tak uvidíš pekelcu, šiška to je. Dobrá. Dneska to videjko bude 4 minúty preto, lebo fakt chceme nejaké dlhšie. Tak sa zlakol, neviem čo, som sa zlakol. Čo to robí balerina kapučina? Vidíte ju všetci? Môj milý balerina kapučina is prejda. Kde je chumuhač? Tu je chumuhač. Kúkajte na ňo. To chumuhač. A prečo tu je Among Us takto? Koník. Ak ma to není počuť, tak ja budem začínať hovoriť hlasnejšie. Lebo ja sa nechcem moc odhalovať hlasom. Ani tvárou. Ale hlasom môžem, tvárou nie. Už som odhalený tvárou. Ale čo keď niekto na to zabudne? A bude dobrá. Ja som sa toho Among Us zlakol. Uj. Kde je chumuhač? Jeden. Hej, tu, ako vraždí. A konečne. I'm back to Evil Back. Výťah Evil Back to back to Evil Back. Áno. Dobre, ja už musím kočiť, takže sa s vami lúčim. Pa, pa.